Ja som myslel, že je to Ďuro. Nie. Či moderuje Riskuj? Dobre, spýtam sa ja. Moderuje, áno, náš vzácny host Riskuj. A vy ste sa v tomto programe s ním videli nedávno. Áno, áno, videli sme sa. Bolo to pozoruhodné, musíme povedať. Videli sme sa aj s mnohými skvelými otázkami. Ale, ako sa hovorí, nie sme takí hlúpi, aby sme vedeli všetko, predsa, nie? Presne tak, preto napríklad Dušanové priezvisko si nespomínam. A toto teraz je tá vec. Dušan, to vieme. Dušan, sympaťák, mladý Dušan, muž. Sympaťák. Inžinier Dušan, sympaťák. Ešte mu aj tie okuliare pristanú. Áno, áno. Šikovný mladý človek. Veľmi veľký sympaťák a s pokorou. A ešte. Počkaj. Šurikata. Vedel som, že to pokazí. Ideš na to priezvisko? Áno. Práve sa po ňom šplhám. Šu? Am. Šu? Am. Čo? Am. Tak sa začína. Tak chcem som vás zachrániť a robíte z toho ako... Ďakujeme. Dušan Ambroš. Tak to sa volá. Vychádzajúca hviezda. Dušan, počúvaj.